V dnešnom kozmetickom okienku, ktoré pripravujeme v spolupráci s beauty studiom Lotos, vám predstavíme unikátny kozmetický prístroj Robolex. Je určený na liečbu, omladenie, formovanie postavy nielen tela, ale aj tváre. Robolex je jedinečný aj svojim širokým uplatnením vďaka 4 integrovaným funkciám. Je tam lipolaser, vákuum, čiže drenáž, ďalej radiofrekvencia, ktorá je multipolárna, rezistívna a kapacitná a v neposlednej rade kavitácia. Laicky povedané, všetky postupy slúžia na rozrušenie a následné rozpustenie tukových buniek v podkoží a zároveň revitalizujú pleť. Je určený na omladenie, rozžiarenie, spevnenie pokožky, tváre, krku, dekoltu. Naozaj veľmi vyhľadávané ošetrenie. Prístroj čoraz častejšie nahrádza botox, ktorý môže mať u niekoho nepriaznivé účinky. Nie je to úplná náhrada botulotoxínu, ale po prvých 4 ošetrení je vidno komplexné omladenie, spevnenie pleti, vypnutie tých kontúr. V beauty studiu Lotos aj pri výbere ďalších kozmetických prístrojov bola na prvom mieste minimalizácia nežiadúcich účinkov. Ale o tom už v našom ďalšom pokračovaní o týždeň.